Well, monštroji, zdravím vás a vítajte v ďalšej časti Evil Within the Consequences. Tuto s démon spawnom, s splodzencom pekiel, premeneným kocúrom Rubikom, sme sa ocitli v poriadnych sračkách. Naposledy nás tu obchytkával náš šéf, ktorý stál niekde tam v tom rohu temnom, a teraz ani Kristus nevie... Ej, hej, Rubik, prestaň tu mňaukať, OK? Nebudem ťa ďalej hlaďkať. Fuck you, stačilo ti. Jednoznačne, ideme ďalej, neviem vôbec, čo nás čaká, ale docela sa toho bojím, pretože, prenasleduje nás tu psychopatický šéf, do väčšine aj Rubik a nakoniec nás tu určite bude prenasledovať za chvíľu aj pochcaná wow. Are you fucking... To, what? To sa teraz akože len tak zo srandy zmenilo celé, alebo čo? Nevidím ani hovno. No to je úplne už... What? What? Kdo tu do prdele prerobil celé toto za 2 sekundy? Prečo kráčam po strope? A prečo tam je podlaha? Čo som v nejakom Matrixe? Vypadám jak Neo? Mal Neo kozy alebo čo? Ne. Takže fuck you. Žiadny mňa... Oh, Kriste pane. A teraz tu krv teče z dola hore. Kriste pane, to bude mať celé zakrvavené nohavičky. Ha, ha, keď... Well, Kidmanová s tým má určite nejaké skúsenosti. Ako všetky ženy. Ale well, aj tak. Kriste pane, ono je niečo úplne iné, keď to nie je vaša krv. Keď je to nejaká hnusná prasačia alebo moštrojná krv. Shit! Kirmenová bude mať celé zaflákané rifle. Heh! Fuck! Ok, kam to vlastne leziem? Ešte do temnejšej diery? Nestačí nám temnota, ktorá je tu doteraz? To sa musíme jevať ešte do väčších sračiek? Oh shit! I don't... Ne, mne sa to tu nepáči, nope! Oh! Dobrý deň, Slenderman. Sianus, Oda, they know nothing, but they're searching for answers. Searching for us, you mean? One of us. But this may be our chance to remove them. Having all of you in one place will provide us with opportunities. Oda a, alebo Joseph a Sebastian. Kulned a Sebastian. Nevedia, po čom pátrajú, ale po niečom pátrajú. Po nás? Po jednom z nás. Mať ich všetkých na jednom mieste nám dáva príležitosť zbaviť sa ich. Well, shit, Kirmenová, nepočúvaj toho zasraného Slendermana. Well, to ma tak zaujíma, odkedy je Kirmenovej šéf Slenderman, neviem, ale jednoznačne mať za bossa Slendermana, no nič moc. Fúr sa vám jebú televízory, fúr sa vám jebú všetka technika, všade signálové problémy. Oh. To je docela seriózny prúser. Mimo to nemá ksicht. Takže je dosť ťažké pozerať sa mu do očí. Kde to som? Počka, to som na policajnom oprkosku, kde práve Kulnert a Sebastian pracovaný, áno, vyzerá to tak. Open what? A police department. Oh, áno, presne. Presne tak, sme vo fízlárni, sme uchopat ich! Oh, môj bože! OK, toto by teoreticky malo byť, akože Kidmanová by to tu mala docela poznané, akože Kidmanová bola špinavo nasadená agentka Mobiusu, ktorý chcel ovládnuť svet a jelikož sa im do toho Kulner a Sebastian docela pekne srali, tak sa ich chceli zbaviť. Tak sa Kidmanová nepočíta ako ich kolegyňa. Aj keď vyzerá to tak, že tuto Kidmanovej na nich docela záleží, asi je to začalo pomaly ísť na mozok, asi sa začala docela s Kulnerom a Sebastianom priateliť. Aj keď teda na začiatku Julovi to tak nevyzeralo, na začiatku Julovi tento vyzeralo skôr ako keby ich hrubo ignorovala a vyzerala fakt divná, ak si pamätáte prvú časť. Vyzerala jak zasraný robot. Od začiatku mi nesedela, od začiatku som vedel, že je tu nejaký bullshit snow. Hello, anybody home? Oh, vyslúchacia miestnosť a notebook. Vyzerá to nejaký starý model. V Crimson City používajú same šo... Oh, ty holy shit a toto? Are you fucking kidding me? Vy vážne robíte ešte na takýchto šunkách? Veď to do piči nemá ani CD-ronku a DVD-ronku. Veď to má ale posadé diskety. Wow, ani sa nečudujem, že tu viete hovno vyskúmať, keď používate takéto šroty. Sa nečudujem, že sa neviete k ničomu dopátrať. Ech. A oni tu všetci používajú také šroty podľa všetkého. OK. Fakt by Crimson City starosta mal dať viacej financí na policajný okrsok, pretože takýmto spôsobom to nepôjde. Wanted?
Holy crap, toto vyzerá jak nejaká dôchodkyňa, ktorá si peče mladých turistov, ktorí prechádzajú okolo ich chaty na raňajky. A toto vyzerá rovnako sadomasochistický magor. Ešte dobré, že chýbajú, s takýmito bláznami by som sa stretnúť rozhodne nechcel. OK, pravda, že tisícročná tá. Ono áno, tematicky je to krajšie, než keby tu boli nejaké high-tech notebooky, ale je to takéto... Hej, what the... Čo to bolo? Niečo sa tu dalo použiť. Úplne náhodou som na niečo klikol, ale neviem na čo. A tuto vidím skladbu, ktorú by som tu tiež úplne nechal, keby som... A OK, collectible, skladba, keby som na to náhodou nenamieril. A tu sa... Kde to... Jo, to je Kidmanovej stolík! A dá sa s ním niečo robiť? Viem tu niečo získať, alebo niečo, alebo je to úplne na... Čo je to tu napísané? Neviem, ale toto je Kidmanovej stolík. Hahaha, všade má ty zaslané mačky. Okej, Ruvik využíva aj slabinu a mení sa na mačky, aby ho mohla pekne krásne pohľadkať po vtákovi. How's Lily doing? Great, everything's going fine. Just wish my wife would be home more to take care of her. She barely took maternity leave, huh? One of Crimson's finest, I suppose. She's a great cop in her own right, but we can manage without her for a little longer. You should hope she doesn't hear you say that, or you'll be out in your ass, Joseph. This looks like it's way before I got here. Everyone's so much younger. But Sebastian's profile didn't say he was married. Let alone a child. Jo, toto bolo z doby, kedy sa Sebastianovi a tej jeho žene, neviem už, jak sa volala, narodilo práve to dieťa. Toto bolo vo chvíli, keď Sebastian ešte bol pohodiak, ešte bol docela ostrielaný detektív, ktorý si proste robil jeho prácu, jeho žena tiež robila na nejakom detektívnom okrsku, mali dieťa, takže všetko bolo v pohodičke. A všimli ste si, ako Sebastian túto zamlada vyzeral, ty vole, hodne sa podobal Bukrovi Devitovi. Všimli ste si tú podobnosť? A dokonca aj obidvaja takí ostrelaní detektívovci, také prototypy takých tých klasických amerických detektívov, aj výzorovo sa docela podobajú, docela zaujímavé. Á, chvála Bohu, aspoň že Sebastian tu má poriadny počítač. OK, myslím, že Mira. Mira sa volala jeho žena Mira, áno, tuším Mira. Není som si istý. Holy shit, to je tu samý sadomasochista, okrem týchto. Týchto zožrala tá babička nad nimi. OK, takže toto bolo z doby, kedy ešte všetko bolo docela kedy všetko bolo ešte docela také pohodové, nič sa velice nedialo, ale oh, hello trezorík, poď maminke. Oh, shit, to bude jeden z týchto zasraných trezorov. Fakt, ako odtiaľ vychádzam C-čko, back. Dobre, musíme nájsť kombináciu. Oh, hello, 12, 3, 13, takže... OK, 12, 3, 13. Teraz to už musím spraviť na prvýkrát dobre. 12. 3. Raz. Nie, počkaj, 3 mám ísť. Ježiš, ja som išiel na hovno, ja som kokot. Ja som debil. Ja si tieto trezory proste nikdy nezapamätám, ako sa robia. Ale zase zle, Ježiši Kriste. O môj Bože, moja demencia nemá hraníc. OK, ešte raz a teraz dobre, 12, na trojku, toto je 5, 4, 3, a na 13, ty kokot. Jo, chvála Bohu. Ale stále som nestravil pri tom toľko času, ako som strávil pri tom prvom, čo mal tento istý systém. Ty vole, tam som blbol snáď 15 minút. Holy shit. Dobre, tisícročná telka, počka, pustí sa na niečo, to by bolo super. Keď ma tu niečo prekvapkalo. Nie, OK. To mohla byť dobre využitá príležitosť, keď som sa sem priblížil a proste zablikalo by to, tam by sa objavil Ruvik a začal by nám mleť nejaké svoje hrozostrašné sračky. OK, exit. Sayonara, bitches. Sa mi ľúbia, jak to Kidmanová s tými lodičkami vykopáva. Neviem prečo, ale má taký po... Oh, Crimson City. No, tá grafika je docela dobrá, skoro jak GTA. OK, sa mi ľúbi, ak to s tými lodičkami vykopáva, pretože mám taký pocit, že s takými lodičkami by sa pekne krásne vyhúkal, ako by jen tak vykopla dvere. Sebastian,
I want to help, but you need to think about this carefully. Your daughter, it was a loss everyone on the Force felt. But your wife is... Myra left, Joseph. She left. When we needed each other the most, Myra left me. What would make her do that? I have to know. I don't care what it costs. His daughter, then his wife? One right after the other? Jeho dcera. He always seemed so closed off. Jeho dcera a potom jeho žena. Jedna za druhou. Ani sa nečudujem, že zostal taký uzavretý. Veľ, toto je v dobe, kedy vlastne už im zomrela tá dcerka na ten požiar, ktorý podľa všetkého bol práve tiež zapríčinený Mobiusom, pretože Sebastian a jeho žena sa dostali práve na stopu celého stému a Mobiusu. A jeho žena potom pokračovala v pátraní a Mobius evidentne sa zbavil aj jej. Či už ju uniesol, či už ju zabil, alebo či už... ju využil ako ďalšiu pacientku do stemu, ako testovací subjekt, proste a jednoducho Mobius sa jej zbavil. A Sebastian nevedel, o čo ide. Sebastian bol totálne v predeli. Sebastian si myslel, že ho opustil vo chvíli, keď ju najviac potreboval. OK, nájdeme tu nejaké dokumenty, určite by sa nejaké šikli... Ty vole, tamto som mal asi lepšie preskúmať. Neviem sa tam vrátiť? Nie, tu sa už nebudem vedieť vrátiť za tieto dvere, čo? Fuck! Ja sa stavím, že v tej ka... Ne, ja sa stavím, že v tej kancelárii bol nejaký dokument, ktorý ja som tam totálny idiot zabudol. Pretože na takýchto miestach, práve v takýchto spomienkových častiach, takéto predmety sú veľmi... What? To sa dvere za mnou zavreli, alebo čo to bolo za dementný zvuk, ktorý... Ty vole, zniel, ak keby za mnou stála Samara. Ja toto bola jeho žena, myslím, jo. Mira Castellanos, jo, Mira. Have you seen this woman? Takže Sebastian práve po svojej žene pátral a nevedel čo... Holy crap, Kriste, do piči, paje bože! Hoha, Sebastian, ale toto troška s tými ohorkami od cigárie troška preháňaš, ne? Toto je už troška silná káva. Okej. Dobre, a Oda sa mu snažil nejakým spôsobom pomôcť, ako starý známy kolega. Vec je, že Mira zmizla, ale poistila sa práve predtým, keby sa náhodou niečo podobné stalo a nechala v tajnej schránke, v zabezpečenej schránke pre Sebastiana práve dôkazy, všetky dokumenty o tom, čo ona pátrala a keby sa náhodou v prípade, že by sa jej niečo takéto stalo, že by zmizla na dlhšiu dobu, tak tie dokumenty a mal byť doručený vlastne Sebastianovi list, ktorý ho dovedol k tým dokumentom a on vlastne prišiel na stopu. Takýmto spôsobom sa dostal tiež na koníčka Mobiusu a tým pádom teda sa ho Slenderman chce zbaviť. She barely has any experience. We don't even know anything about her. Send her out canvassing witnesses then. Let her see the streets. No. She's coming with us. I'm going to train her. She's my responsibility. Look, I know you say it's personal, and I don't like to talk about it. But we can't have your misplaced guilt leading to rookies slowing us down. Sebastian. He and Joseph weren't supposed to be involved. It shouldn't have happened like this. Sebastian, on a Joseph nemali byť zapletení do tohto. Jo, vyzerá tak, že Sebastian, toto bolo z času, keď prijímali práve Kidmanov a mysleli si, že je zelená, že Sebastian sa o ňu docela bál a hovoril, že je to jej zodpovednosť, že ona je jeho zodpovednosť a že on ju vycvičí a blá. Sebastian je cool type, kurva, fix Kidmanová, dúfam, že nespravíš nejakú pičovinu s chudákom Sebastianom. You've been on assignment for a week. How has it been? Observe and report, just like you ordered. It's surreal to be on the other side after all I've been through. Any signs of anything? Nothing yet. I'm not about to be caught snooping around the classified room while I'm still on probation, so I can't get what they have on us. Just earn their trust. That's all you can do now. It'll take a while, but in the end, they will let you in. I didn't know all these police officers were characters, though. Guess the tough, hard-boiled detective stereotype is still going strong. Our reports on Oda are that he doesn't let things slide, so be extra careful around him. Will do. Though I can't imagine us getting along well. And Detective Castellanos, anything you have to share on him? Seems drunk half the time, but at least he's considerate. Is he really the one people are concerned about? He seems almost harmless. He is known to get emotional. Just make sure to give him his space. Respect him as your superior.
OK, takže dáme rýchly preklad. Ste tam zaradená už týždeň, aké je to? Pozorujem situáciu, ako mi bolo prikázané. Ale potom všetkom, čo som si prišla, príde mi to také divné. Nejaké známky čohokoľvek, zatiaľ nič. Nemôže byť prichytená, aby som skúmala práve po zakázaných všelijakých dokumentoch. Predsa len stále som tam nováčik. Len si získajte ich aby jej verili, áno. Získajte si ich dôveru. Tak, dôveru, to chcem. To je všetko, čo teraz môžete spraviť. Z chvíľku to zaberie, ale potom vás vpustia k ním. A nevedela som, že všetky policajní oficéry sú také osobnosti. Vyzerá to tak, že starý detektívny stereotyp je stále silný. A potom agentka jej hovorila, že vraj Oda je osobnosť, ktorá, že Oda je dosť všímavý a že nenechá si ukoznúť detaily, ak niečo Kidmanová prevedie. A že Kidmanová si nevie predstaviť, že budú dobre spolupracovať práve s Odom, pretože Oda je práve taký dosť, je to coolner, áno, je všímavý a proste keby nespravili nejaký chybný krok Kidmanová, tak Oda si toho hneď všimne. A detektív Castellanos, čokoľvek, čo môžete o ňom zdieľať. Vyzerá opitý polovicu času, ale je v pohode. Ozaj je to ono, ktorého sa tak zaujíma, vyzerá skoro neškodný. Je známy tým, že sa stáva emočným. Buďte si istá, že mu dávate jeho miesto, rešpektujte ho ako vášho nadriadeného. OK, takže v podstate také rady tej Kidmanovej ohľadne toho, že ako sa má správať, ako najlepšie infiltrovať tento policajný zbor. Sem radi z Mobius. OK, nejaká ukážka, to vyzerá zaujímavé. Oh. This is Crimson? This can't be real. Nemôže byť skutočnosť. Toto je Krim... Ohohoho, vyzerá to tak, že Rubik sa tu už vyriadil. Prototyp... I just hope I can get there before he does. Prototyp STEMu na Beaconskej, Beaconská. Aspoň dúfam, že sa mi tam podarí dostať skorej, ako jemu. OK, takže Rubik to tu už seriózne vyriadil s mestom, vyzerá tak, že to tu seriózne dal dokopy, hrá sa tu s tým ako s lekostavebnicou, seriózne ju rozmrdalo podlahu, ako keď má nejaké decko záchvat a potom tu vzniklo toto. S Crimson City zastal, ja neviem čo. OK, a ešte stále za to tu všetko posú... No. OK. No, ešte jeden krok a myslím, že by sme mali podržke. OK, začína to tu byť malinko nestabilné, mám taký pocit, že... architekti by statiku tejto budovy rozhodne nechceli podpísať. Myslím, že celého tohoto mesta. Statikovská nočná mora toto. OK, dobre. Och, pravda, že sa nám to prejebe rovno pred nami, no to by... No. Opatrne, potichučky. Jak to, že pri toľkých otrasoch sa ten idiot nezhúkal dole? Oh, space to shove him from behind. OK. Haha, zalietaj si, debile. Well, he's not coming back. Well, ten sa už nevráti, má taký pocit, že nie. Ten sa tam pekne hrá na Supermana a potom to skončí, že sa bude hrať na mesovú placku dole na ulici niekde. Okej. Hlavne opatrne, pretože nie všetci asi budú takto dementne stať pri krajoch ako tento. Čo tu máme? Oh, super, ďalší záznam. Rubin's experimentation has demanded more and more subjects. And sad to say, they're suffering as much as, if not more than, his previous patients. Fortunately, Beacon and the city offer no shortage of expendable subjects. I should feel guiltier than I do, but my Hippocratic oath was abandoned long ago. The scientific and medical potential of the work is too great to be denied. Mobius has also offered me a respectable amount of
compensation. Promoting me to director at Beacon is not something to be taken lightly. First, however, they want me to have a reputation, publishing studies in various journals, repurposing some of Ruben's research towards patient evaluation seems viable. I doubt he will even notice. OK, takže Rubenové experimenty sú stále viac... Proste potrebujú stále viac subjektov na Rubenové experimenty a vyzerá to tak, že utrpenie pacientov je ešte väčšie ako pri predchádzajúcich pacientoch. Evidentne Ruben sa seriózne rozkokošil a začal vyvíjať nové a lepšie spôsoby mučenia. A našťastie Beaconská a toto mesto ponúka veľmi veľa práve testovacích subjektov, ktorých si nikto nevšimne, postradateľných testovacích subjektov. A mal by som sa cítiť vinný, ale moja doktorská prísaha bola opustená už veľmi, veľmi dávno. Vedecký a medikálny potenciál tejto práce je proste príliš veľký. Mobius mi ale ponúkol veľmi zaujímavú kompenzáciu. Vlastne povýšili ho na riaditeľa Beaconskej nemocnice, ale najprv od neho chceli, aby si spravil nejakú lepšiu reputáciu, aby publikoval práve svoje štúdia vo všelijakých novinách. A náš pán doktor, pravda, že... Kriste pane... Jiménez, do piči, neviem prečo zabudol som jeho meno na chvíľku. Okay, náš pán doktor Jiménez... sa práve rozhodol, že využije Rubenové práve výskumy a tie bude uverejňovať pod svojím menom a že pochybuje, že by si toho Ruben vôbec všimol. Well, fucker, Ruben si toho všimol! A seriózne ti dal najevo, že si poriadny fucker a že na jeho geniusovstvo sa vôbec nechytáš. OK, checkpoint. Fakt by to chcelo už nejaký safe pointik, pretože sa tu cítim tak nejak well shit. Docela prdeli, sa bojím, že ma niekto tu zakusne do rytných polok s týchto zombíkov. OK, tam máme jedného pancharta na holenie, dobre. Cover, what the fuck, čo to tu padá? Dúfam, že tu po mne neodiepká táto plošinka tu, to by bolo hodne príjemné. By bol hodne dlhý pád, ešte my sme sa zahrali za ten Superman. Počkaj, možno pôjde ku kraju. Ten debil ide ku kraju, ten blbec ide ku kraju. Oh, sayonara, bitch! paráda. Dobre, čo teraz? Čo teraz, aj tamten bol pri kraji, že? Nemám tu niečo, počka, možno na tejto druhej strane nájdem niečo zaujímavé, napríklad... Sekeru, oh yes! Hneď je to ideálnejšie, dobre, takže jeden si zalietal, jeden si tam spravil Supermana a druhý dostane pekne krásne... to. Ježiš, jak sa to volá? Jak sa volá tá procedúra, čo vám tak troška vymie mozog? No neviem, ale toto rozhodne nebude procedúra, čo vám vymie mozog, ale čo vám vybije mozog z hlavy. OK. Nope, denied, motherfucker, tady nikto není. Počkaj, že by sme ho mali prilákať. Sekundu. Over here. Tu som, debile! Hej, Kidmana, kurva! Oni to prdelo a nestoj tam! Okej, okay, pomaly sem ide, dobre. Dneska je, keď pôjde teraz. Jo, ide tady to, tady je to. Oh no, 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 no! Nič, jo, pička! Gičko! Rrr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 
rozjebal na sračky, protože jsem nečekal, že přijde z té strany. Počkej, teraz, víš čo asi bychom mali počkat, než se bude ten idiot vracať na svoje miesto. Čo bude teraz? Jo, počkáme si na něho. Jo, už vím, jak se volá ta procedura. Lobotomia. Prečo se otáča? Hej, hovorím, pakuj na miesto, ty debil. What? Prečo šprintoval? Poď sem, ty debil. Musím ho dát dole. Fuck! Toto je ťažšie, so... O, počkaj, on začína šprintovať. The shit is this. Poď, give me yes! Tu máš jednu lobotomiu! Haha, totálne zadarmo. Ah, nemusíš sa báť, že by ti to poistenie nepreplatila. Ja robím totál zadarmo. Hahaha. OK, paráda, dobre. Zemali.
Fakt, potrebujem nejaký gauč, rýchlo! Open, poď, rýchlo to prebehni, pretože mám taký pocit, že sa to spojilo za chvíľu zosype. Ako vravím, statici v Crimson City by mali z tohoto ročné mori. Avaj bože, no Kidmanovatý s tými lodičkami, fakt by si si mala dole a prezuť za nejaké zombické boty, pretože takýmto spôsobom to nepôjde. Kriste Pajeve, ty sa zadýcháš po 5 krokoch. Beacon is close. Can't stop now. Beaconská je blízko, teraz nemôžem zastaviť. Veľ, my nezastavujeme. Jedine, že by si silno chcela. Hello? Mohli by ste mi otvoriť, prosím, alebo niečo, ja neviem. Ne? OK. Tak si vyserte. Možno, že je tu niekde iná cesta. Počkaj, ja tu žiadnu inú cestu nevidím. The fuck? Ježiši Gridmanov, hlavne sa nezadýchaj. Ježiši Kriste, tu je prerazená stena, lenže ja som step idiot. No, bude tým. OK, tam máme nejaký záznam, ale ešte predtým to preskúmam tu dok. Niagarské vodopády 2005. Well, here's where you'll be living. The view's pretty spectacular, huh? Holy shit, this is different than I'm used to. If you saw where I grew up. The past is over. You're with us now. Here are the keys. It's yours. You'll have to take care of your own food, clothing, and incidentals. But your bank account has more than enough to take care of that. So, that's it? What am I supposed to do? Whatever you desire. But your assignment at the Crimson City Police Department is precedent to everything. You are a police officer, and you must live as such, and act as such. I don't normally say this, but thank you. You shouldn't be thanking us. These aren't gifts we provide. You have a very specific assignment at KCPD, and all of this is in exchange for that. Okay, you're right. Sorry. Don't apologize. Just show us you can do your job. OK, takže rýchly preklad. Tu budete bývať. Je to docela paráda, že? Holy shit! Toto je úplne iné, na čo som zvyknutá. Keby ste vedeli, kde som vyrastal. Vyrastala. Vaša minulosť je u konca. Teraz ste s nami. Tu sú kľúče, musíte sa starať o vlastné jedlo, o vlastné oblečenie a pravda, že všetky poplatky, ale váš bankový účet má o mnoho viacej, aby ste sa o toto mohli postarať. Takže to je to. Čo mám robiť? Čokoľvek si zaželáte, ale vaše pridelenie ku Crimsonskému policajnému oddeleniu má prednosť pred všetkým. Odteraz ste policajný officer a policajný dôstojník a musíte žiť a chovať sa ako jeden. Ja to normálne nehovorím, ale ďakujem. Nemali by ste nám ďakovať. Toto sú, nie sú dary. Máte veľmi špecifickú úlohu na KCPD alebo policajnom oddelení a toto je výmena za to. OK, správne, sorry. Neobľúvajte sa. Len nám ukážte, že viete spraviť svoju prácu. Nejak je to nejde. Príliš sa pýta. Príliš otázok. A tak málo odpovedí od Mobiusu. Sú to proste poriadni sráči, ktorí evidentne Kidmanové pekne vymleli hlavu. Ale Kidman... Ale Kidmanová je rozumná gebula, takže... Vyzerá tak, že začína pomaly, ale iste dochádzať, že jej šéfovci asi nebudú zrovna ideálni a do prdele čo teraz. No dobré, a čo je toto zač do prdele? To mám rozsvietiť, nie, to nemám rozsvietiť v určitom poradí, toto mám rozsvietiť myslím asi všetky, že? Jo, toto je jeden z tých, čo máte rozsvietiť všetky. Fucking bullshit. No toto nebude dobré, to sú zas, toto je zas to moje obľúbené. Aha, totálne doseriem. What? Počkaj, ja na to mám ešte počet kliknutí? No tak, toto je luxus. Oh, genius Frankenstein útočí znova. Čakali ste, že mi to bude trvať pol hodinu, čo vy parchanti, ale haha, pekne som vás mochcal. Pravda, že moje geniusovstvo je nezmerné. OK, chcem pohovku. What? Čo? O čom? Kedy? Za čo? Prečo? Nie, nechcem, nič nekúpim. Open wide, bitch!
OK, stále nič pred nami, zaujímavé. Už dlho tu nebola nejaká strašidelná scéna, v ktorej nás naháňala pochcaná lampa alebo podobné bullshity. But I am thankful. I don't know what would have happened to me if you hadn't brought me in. Povedali ste mi, že by som nemala, ale som vďačná. Neviem, čo by sa mi stalo, keby ste ma nepriviedli k vám. OK, jednoznačne, dámy a páni, ale budeme končiť túto epizódu. Vyzerá tak, že máme pred sebou nejaké puzzle, ale tie puzzle budeme robiť až v ďalšej epizóde, pretože Frankensteinova Gebula mala geniusovstva na túto epizódu docela dosť a musím si svoje geniusovstvo znova nabiť v elektrike. Strčím dva prsty do elektrickej zásuvky a nebudem genius znova. Jednoznačne, ďakujem za prezretie, dúfam, že sa vám táto epizódka páčila. Ak áno, určite nezabudnite dať like alebo páči sa mi tam pod videjkom. Veľmi na tým potešíte, veľmi na tým podporíte, podporíte môj kanál v ďalšom raste. Čeknite Facebook pre viac informácií o videách alebo o mojom kanále. Určite ma poteší odber, aby ste vedeli, že vychádzajú videá či už z Evil Within alebo z iných hier. A uvidíme sa v ďalšej epizóde Evil Within The Consequences. Majte sa.